fish. Okay, we get fish and... Áno, ryby a birds. Birds. Yes, now actually you're quite right. We get fish and birds. Máte pravdu, áno, máme tu ryby a vtáky. But it includes more than just that. Ale ešte to zahŕňa viac ako len ryby a vtáky. More than just fish, it means everything that lives in the water. Viac ako ryby, teda znamená to všetko, čo žije vo vodách. So that would be whales, seals. Takže to môžu byť morské cicavce, ako veľryby, ako tulene. And it also includes everything with not just birds, but everything with wings. A zase pokiaľ hovoríme o všetkom, čo lieta, tak to nie sú len vtáky, ale všetko, čo má krídla. So winged insects. Takže napríklad krídlatý hmyz. Bats and that sort of thing. Netopiere a tak ďalej. Okay, that's the fifth day. Now, čo to je piatý deň? We come to the sixth day. Šiestý deň. Beginning in verse 24. Začínam 24. veršom. Now what do we meet on s čím sa stretávame šiestý deň? New things we haven't met before. Nové veci, ktoré ešte tu neboli. Right? Yes. Okay. So we get land animals. Yes. Áno, máme suchozemské živočíchy. And then also and the man. Yes, those are the two main things. We get land animals, all ano. Kinds of land takže animals. Takže plazy sú vlastne ako jedným z jednou z tried suchozemských živočíchov a potom máme aj človeka. And we get human beings, male and female. Ľudské bytosti. So, that was fairly simple, wasn't it? Takže to bolo jednoduché, nie? Those are the first six days of creation. Toto je ich prvé 6 dní stvorenia. And together we saw what was new, what was created on each day. Dohromady sme videli, čo aký nový prvok sa každým dňom naskýtal. Now I'd like us to just have a look at the diagram that came out of that. A chcel by som, aby sme si teraz pozorne všimli ten diagram, ktorý ako následok tohoto nám vyvstal. Well, if you've all got it there on paper, this is what we've looked at. Now, takže ak máte na papieri, tak na toto sa pozrite. Now, some of you may have seen something like this before, but I'd like us to develop this. Možno niektorí sme to už videli skôr, ale chcel by som, aby sme sa na to viac zamerali. So, together, this is what we've said that first week of creation is. This is what happens. Dohromady je toto, čo sme si povedali o prvom stvoriteľskom týždni. Toto sa stalo. Now, looking at that, what do you notice about it? Tým, že sa na to zameriavame, čo vám z toho vyvstáva? Čo si všimnite? Čo si všímate? What is there about that that strikes you in any particular way? Just shout out an answer. Čo vám udrie do očí? Yes, so in other words we're moving towards the creation of human beings. Áno, človek je vrcholom, to znamená, že sa pohybujeme až ku stvorení ľudských bytostí. There on day 6. Yes. Teda deň 6. Čo ešte? Anything else? Right. Okay, yes, good. So there are two points here that I'm glad you've seen and we just need to underline here. Áno, sú to dve z týchto vecí, ktoré ste si všimli, ešte by som rád potvrdil. But normally when we read through this account, obyčajne keď čítame tento záznam, we read it day 1, day 2, day 3. Čítame ho chronologicky deň 1, 2, 3. But if you look at the diagram that you have there, ale keď sa pozrieme na diagram, ktorý máme pred sebou, as was pointed out, if you compare day 1, ako už tu niekto spomínal, ak porovnáte deň 1 with day 4, s dňom 4, then we have the sun, tak objaví sa nám slnko, that shines in the day, ktoré svieti cez deň, the moon and the stars, a mesiac a hviezdy, at night, ktoré kráľujú noci. Okay, and on the if you compare the second day, a keď porovnáte druhý deň with the fifth day, s piatým dňom, you get the fish that live in the sea, tak tam máme ryby, ktoré žijú v mori, the birds that fly in the sky, a vtáky, ktoré lietajú v povetri. And then you compare the third day, keď potom porovnáte tretí deň with the sixth a šiestý deň, and there we have land animals, tak tretí deň sa nám objavujú zvieratá, rastliny. Not surprisingly, the land animals live on the land. A potom ďalej v ten šiestý deň zvieratá suchozemské, ktoré nie je žiadnym prekvapením, že žijú na suši. And on that sixth day you see both land animals and human beings. A teda na šiestý deň vidíte suchozemské zvieratá a ľudské bytosti. And if you look over at the third day, keď sa pozriete na tretí deň, then both land animals and human beings. Tak potom obidva, teda ľudské bytosti a suchozemské zvieratá.
Both of them live on the dry land. Je skutočnosťou, že žijú na sušine. And according to Genesis, they both live on plants, on vegetation. A podľa Genesis vieme, že aby prežili, aby žili, tak musia konzumovať a žijú na vegetácii, na rastlinách. So in the same order in which we get days 1, 2 and 3 in that left-hand column. V takom istom poradí, akým za sebou idú deň 1, 2 a 3 naľavo. We get creatures or objects to fill those same areas in the right-hand column. V tom istom poradí dosadzujeme zvieratá alebo živočíchy, ktoré sa nám teraz objavia v tom diagrame napravo. So there's a certain kind of pattern that's emerging here. Áno, je to určitá zákonitosť, ktorá sa nám naskýta. However, there are more than 6 days. Napriek tomu je to ešte o niečom inom ako 6 dní. And so then we come to the 7th day. A prichádzame ďalej na 7. deň. And that 7th day doesn't fit in the right-hand column. A tento 7. deň, ako si všimnite, nezapadá do tej pravej, do toho pravého stĺpca. And it doesn't fit in the left hand. Yeah, it doesn't fit in the left hand column nor in the right hand column. Ani do toho ľavého stĺpca. But it sits there by itself. Ale jednoducho nejakým spôsobom sa vyníma sám. Now if you look at the top of that diagram. Ak sa pozriete na vrchnú časť tohoto diagramu. What did we begin with? Čím začína? Chaos. Begin with chaos. Yeah, tohu and bohu. Áno, tohu bohu, chaos. And if you come to the end of the diagram, we conclude with what? Keď prídeme na koniec diagramu, tak ten sa završí. That's right. We finish with the seventh day, ano, which is rest. Končíme s 7. dňom, čo je odpočinok. Rest, peace, order. Pokoj, poriadok. Harmony. So, the account begins with chaos. Áno, takže začíname chaosom. And it ends with order. Končíme poriadkom, organizáciou. So all I want to point out at this stage. To, na čo by som vás upozornil v túto chvíľu. In this diagram of the first story of the book of Genesis. Keď sa pozeráme na tento diagram prvého príbehu stvorenia. Is that you have a balance? Je, že máme určitú harmóniu, vyváženosť. Which goes horizontally from one day to another. Ktorá postupuje vodorovne, teda z jedného dňa na druhý. And another balance which goes vertically from the top. Ale máme tu aj ďalšiu rovnováhu, ktorá je kolmo, teda ide z vrchu. From the top down to the bottom. Z vrchu na spodok. Which goes from chaos to order and Sabbath. A tamto ide z chaosu až po dokonalosť soboty. So there's one, well many things we could say, but one thing I just want to Dalo by sa o tom hovoriť veľa vecí, ale jednu vec by som predovšetkým zdôraznil. Is that the structure of this first week of creation. Štruktúra prvého stvoriteľského týždňa points out what is the climax of God's creation. Hovorí o tom, aký je vrchol Božieho stvorenia. What is the goal? What is the aim of God's creation? Aký je cieľ, aký je zámer toho, že Pán Boh tvorí? And the goal or the aim of God's creation is the seventh day. A cieľ a zámer Božieho stvorenia a stvorenstva je 7. deň. You've not only got the balance from left to right. Nie len, že máme určitú súslednosť z ľava do prava, but from top to bottom. Ale takisto aj z hora dole. That is the direction in which creation is going. That is the aim and the goal for which it is driving. Týmito spôsobmi, týmito smermi ide stvorenie a napreduje. Okay, I might just sit down again for a little Takže bit. Takže opäť si sadnem. So let me just make one thing clear then from what we've been doing. Takže dovoľte, aby som objasnil jednu vec z tejto našej aktivity. There's a very important development in that first week of creation. Ponúka sa nám tu veľmi dôležitý vývoj. And that is we move from chaos to order. Ten trend je, že ideme od chaosu k poriadku. And this is not the last time that we'll see that in the book of Genesis. A toto nie je naposledy, čo sa stretneme s niečím takýmto v knihe Genesis. It's a very important theme in Genesis. Tvorí to veľmi dôležitú tému v knihe Genesis. And we'll see that it has a very important part to play in the spiritual message of the book. A zistíme, že zohráva dôležitú úlohu v duchovnom náboji knihy. Now what we were doing just then looking at that diagram. To, čo sme robili, keď sme študovali tento diagram, was looking at the
the differences between each day. Bolo, že sme sa zameriavali na rozdiely, ktoré vznikali, ako každý deň prichádzal na scénu. But what I'd like us to do now, ale to, čo by sme radi teraz robili, is to look not at the differences between each day, je zameriať sa nie na rozdiely, ktoré prináša každý nový deň, what makes each day unique, to, čo každý deň, to, čím je každý deň špeciálny, unikátny, but what is the same about each day. Ale skôr pozrieme sa teraz na spoločné znaky každého dňa. And, let's begin by looking at the first day. Pozrieme sa a začneme tým, že sa zameriame na prvý deň. Beginning in verse 3. Začíname od verša 3. Now, on this first day there are five elements that I just want us to notice. V prvý deň sa ponúka 5 prvkov, 5 elementov, ktoré by sme si mali všimnúť. And these are very straightforward. Sú veľmi jasne definované. So, verse 3 begins by saying. Takže tretí verš začína. Then God said. A Boh riekol. So here we have an introduction. Takže tu máme úvod. And I think we have this you either myslím have si, this že as a handout je to or on aj the screen, hore na okay. Plátne. So that's an introduction and God said. Takže Boh riekol je úvod. Let there be light. Nech je svetlo. And there we have a command. Potom je to akýsi príkaz. And then we read, and there was light. A potom jednoducho čítame konštatovanie a bolo svetlo. In other words, that's a report. Takže to je správa. Of what actually happened. Správa toho, čo sa stalo. And then in verse 4. Potom štvrtým veršom. God saw that the light was good. Čítame, že Boh videl svetlo, že je dobré. So here we have an evaluation. A tu máme hodnotenie, vyhodnotenie. I mean, what kind of light was it? Takže aký druh svetla to bol? Is it good light? Bolo to dobré svetlo? Bad light? Zlé svetlo? Yeah, no, okay sort of light. Svetlo ani. You know, maybe, you know, 10% off this week kind of light. Možno že 10% na chybnosť toho svetla. No, it tells us what kind of light it was. It's good. God nie, hovorí nám to, good. aký druh svetla to bol, že to bolo dobré svetlo. And then it concludes by saying there was evening and there was morning the first day. A potom sa hovorí, že bol večer a bolo ráno prvý deň. In other words, that's a time framework. A takže ten piatý element je časový rámec. When did this happen? Kedy sa to stalo? Well, this happened on the first day. Stalo sa to prvý deň. Now there are other things in that day of course. V tento deň sa stali aj iné veci samozrejme. But these are five elements. Ale toto je 5 prvkov, 5 častí, which we find on that first day. Ktoré nachádzame počas prvého dňa. Now I want us quickly now to go through each day of creation. Chcel by som, aby sme si teraz v rýchlosti preopakovali každý stvoriteľský deň. And to see whether these elements occur on these other days. A zistili, že či aj tieto elementy, týchto 5 elementov môžeme nájsť v každý deň. Now bear with me because I am there is method in my madness. A trošku so mnou vydržte, pretože ja v tejto mojej zanietenosti chcem určitú štruktúru vám predstaviť. Okay, so you need to have a look at your Bibles. Takže pozrime sa opäť do našich Biblií. Okay, the second day. Druhý deň. Verse 6. 6. verš. Is there an introduction? Nachádzate tam nejak úvod? Niekde? Does it say and God said? Hovorí sa tam niekde Boh riekol? Yeah. Is there a command? Je tam aj príkaz? Does God order that something happens? Prikazuje Boh, aby sa niečo stalo? Is there a report? Je tam aj správa, konštatovanie, že niečo sa stalo? Does it tell us that it happened? Hovorí nám to, že naozaj niečo sa stalo, keď Boh povedal? At the end of verse 7 you see and it was so. Áno, na konci 7. verša dokonca sa hovorí a bolo tak. Is there an evaluation? Je tam aj hodnotenie, vyhodnotenie? Does it say and God saw that it was good? Hovorí sa tam niečo také, že Boh videl, že je to dobré? Áno. I'm only doing this to make sure you're still awake, you see. Pozor, ja vás len chcem sa uistiť, že stále ste hore, že ste nezaspali. Because I know you have a great desire to please me. Pretože ja viem, že určite mi chcete spraviť veľkú radosť. And you feel that the answer should be yes. A cítite, že by ste mali odpovedať áno.
But actually the answer is Ale v skutočnosti odpoveď je nie. There isn't an evaluation. Naozaj, nenachádzame tam vyhodnotenie. But look, brothers, zhodnotenie. Brothers and sisters, do not worry. Bratia a sestry, netrápme sa. Do not let this ruin your Christian experience. Nech nám to nenabúra našu kresťanskú skúsenosť. There is no evaluation on the second day. Je pravdou, že druhý deň tu nie je žiadne hodnotenie. And I think for a very good reason. A myslím si, že to má dobrý dôvod. And if I remember, I'll tell you what that good reason is later on. A ak si neskôr na neho spomeniem, podelím sa oň s vami. Anyway, is there a time framework on the second day? Poďme ďalej. Je tam časový rámec na druhý deň? Yes, there was evening and there was morning a second day. Áno, je, lebo je napísané, že bol večera, bolo ráno druhý deň. Okay, now let's move on at Takže pokračujme. The third day, verse 9. Tretí deň, 9. verš. Is there an introduction? Je tam úvod? And God said? Boh riekol? Áno. Yes. Is there a command? Je tam aj príkaz? Nie. Let the waters be gathered together. Áno, nech sa zhromaždia vody pod nebom. Is there a report? Je tam správa, konštatovanie? At the end of verse 9, and it was so. Is there an evaluation? Je tam aj vyhodnotenie? End of verse 10, God saw that it was good. Áno, 10. verš, Boh videl, že je to dobré. Now. Beginning of verse 11. Tak, teraz začína verš 11. What do we read at the beginning of verse 11? Čo začíname? Ako začína verš 11? And God said, we get a second introduction. Druhým úvodom. Boh povedal. Boh riekol. And then do we get a second command? A potom dostávame druhý príkaz. Ako. In verse 11, let the earth put forth vegetation. V 11. verši ho sa hovorí, nech vydá zem sviežu trávu, bylinu. Is there a second report? Je tam aj druhá správa? The end of verse 11. Yes. And it was so. Koncom 11. verša. A bolo tak. Is there a second evaluation? Je tam potom aj logicky druhé hodnotenie? And it was good. And then a time framework. A je tam aj časový rámec? There was evening and morning a third day. Now notice on that diagram that you have. A všimnite si, že na diagrame, ktorý máme na obrazovke. In that left-hand column. Vľavo, that ends in the third day. Končí tretím dňom. This pattern that we're looking at, we go introduction, command, report, evaluation. Takže tá štruktúra ide zase od toho úvodu cez príkaz, cez správu, cez hodnotenie až cez časový rámec. And then we go back to the beginning again and we get another introduction, command, report, evaluation. A potom sa znovu vrátime k začiatku a ideme od začiatku zase ako úvod, príkaz, správa, hodnotenie a svoj rámec. And then a time framework. Right, now, fourth day. Let's move on quickly. Štvrtý deň, pôjdeme rýchlo. There's a reason why I'm doing this, by the way. Mimochodom, existuje v tom účel, že to robím takto postupne. Verse 14, the fourth day, in introduction. 14. verš, štvrtý deň. Je tam úvod? And God said. Áno, Boh riekol. A command. Je tam príkaz? Yes. A report. Je tam správa? End of verse 15, yes. An evaluation. 15. verši, je tam aj vyhodnotenie. An evaluation at the end of verse 18. Na konci 18. verša. Yes. And a time framework. A potom je tam aj časový rámec. Evening and morning, a fourth day. Večer a ráno, štvrtý deň. Okay, let's move on to day 5. Takže deň číslo 5. Verse 20. 20. verš. An introduction. Je tam úvod? Boh riekol, áno. A report? Je tam správa? A command, yes. A report? Áno, je tam aj správa teda. An evaluation? Je tam hodnotenie? And then a time framework. A je tam aj časový rámec. Day 6. Šiestý deň. Verse 24. Do we 24. have verš. An introduction? Máme tam úvod, Boh riekol. And God said, verse 24. Máme tam príkaz, Boh povedal. Yeah. Nech vydá. A command? Máme tam aj an introduction, a command, a report, and it was so. Je tam aj správa, áno, bolo tak. An evaluation? Je tam aj hodnotenie. At the end of verse 25? Na konci 25. verša. God saw that it was good. Áno, videl, že to je dobré. Then verse 26. A 26. verš. What do you read in verse 26? Čo tam čítame? V 26. verši. And God said. Áno, Boh riekol. A second introduction. Druhý
ako keby úvod. Do we then get a second command? Máme tam aj druhý príkaz potom? Do we get a second command? Máme tam aj druhý príkaz? Yes. Yeah. A second report? Máme tam aj druhú správu, konštatovanie, čo sa stalo? Now you've got to come down to the end of verse. A to si musíme nájsť až na konci. The end of verse 30. 30. verša. At the end of verse 30 you read and it was so. Na konci 30. verša čítame a bolo tak. Do we get an evaluation? Máme tam aj hodnotenie? Verse 31. God saw everything that he'd made, indeed it was very good. A Boh videl všetko, čo učinil, a hľa, bolo to veľmi dobré. And then finally a time framework. Potom na záver tam máme aj časový rámec. And there was evening, there was morning, a sixth day. A bol večer a ráno, šiestý deň. So you notice what happens on the sixth day. Takže všimnime si, čo sa stalo na šiestý deň. Out of those five elements that we've been looking at. Pokiaľ máme na mysli týchto 5 elementov. We go 1 2 3 4. Ideme 1 2 3 4. Then back to the beginning. Ale namiesto 5ky ideme späť na začiatok, teda na úvod ďalší. 1 2 3 4. A ideme úvod, príkaz, správa, hodnotenie. And then a time framework. A potom nakoniec to končí časovým rámcom. Just as it was on day 3. Tak ako to bolo deň 3. Day 3 went 1 2 3 4. Deň 3 tiež bol narušený tým, že sme neprišli až po 5, ale po 4, teda po hodnotenie. 1 2 3 4 5. A potom sme išli späť na ďalší úvod a ten skončil až hodnotením na 5. So the final, na časovým rámcom na 5. So the final day. A tak ten záverečný deň of the first column, prvého stĺpca balances the final day of the second column. Kopíruje alebo vyvažuje ten záverečný deň toho druhého pravého stĺpca. Now, why have I taken the time to go through that? Prečo som si dal tú námahu a čas, aby som vám to takto objasnil? Well, we come to the seventh day. Pretože prichádzame na siedmy deň. To 2, verse 1. Kapitola 2, prvý verš. I want us to look carefully at the seventh day. Chcel by som, aby sme sa podrobne zamerali na tento siedmy deň. Does the seventh day have an introduction? Má aj siedmy deň úvod? Does it say and God said? Hovorí sa tam a Boh riekol? No, it doesn't. There's no introduction. Nehovorí. Žiadny úvod tam nenájdeme. Does the seventh day have a command? Dobre, má aspoň príkaz. Does God say let us? Má ten siedmy deň príkaz? Učiňme? Je tam niečo také? No, there's no command. Nie. Ani príkaz. Is there a report? Je tam správa? Does it say, well, there can't be a report because there was no command. No, logicky asi by tam nemala byť správa, keď tam není o čom konštatovať, keď žiadny príkaz nevyšiel z Božích úst. Is there an evaluation? Je tam hodnotenie? Does God say, hovorí Boh, and God saw that it was good. Že Boh videl, že to bolo dobré? And most strikingly of all, perhaps. A to, čo je najprekvapujúcejšie, is there a time framework? Nachádza sa tam časový rámec? Does it say, and there was evening, and there was morning, a seventh day? Hovorí sa o tom, že bol večer a ráno siedmy deň? Is there a time framework? Je tam časový rámec? Does it say there was evening and the answer isn't written on my forehead, you know, it's written here. No ja to nemám na čele napísané. To musí byť v Biblii. Does it say there was evening and there was morning? Hovorí sa tam, že bol večer a ráno siedmy deň? In other words, inými slovami, the description of the seventh day, popis siedmeho dňa, is totally different from the description of all the preceding days. Je úplne rozdielny v porovnaní s tými predchádzajúcimi šiestimi dňami. When we've been reading the other days, keď sme čítali tie ostatné dni, we know what we're going to find on the seventh day. Už sme akým spôsobom asi predpokladali, že niečo také nájdeme aj ten siedmy deň. We know that we're going to read and God said. Už sme vedeli, že ten ďalší deň asi bude začínať Boh riekol. Let there be. Nech je. And it was so. A tak bolo. And God saw that it was good. A Boh videl, že to bolo dobré. And there was evening and there was morning. A bolo večer a bolo ráno, siedmy deň. And everything that we were expecting. A všetko, čo sme očakávali, is absent. Tu chýba. Why? Prečo? Because the seventh day is a totally different day. Pretože siedmy deň je úplne iný deň. It is an absolutely separate, different, completely other day from all other days. Je to absolútne rozdielny, izolovaný, iný deň od tých ostatných šiestich. And that's why Genesis has been repeating all of those same things over and over and over again until we get bored.
Aj preto Genesis začína s tým, že stále to opakuje, verklikuje, až sa pomaly, až nás to unudí. Now, according to the text, what did God do on the seventh day? Podľa tohto textu, čo Boh spravil, učinil 7. deň? Or rather, what did he do to the seventh day? Alebo lepšie by sme sa mali spýtať, čo spravil so 7. dňom? Yeah, he sanctified it. He made it holy. Posvetil ho. Now, what does the word holy or sanctify, what does it actually mean? Čo obnáša slovo spraviť niečo svätým alebo posvetiť? It means that it's set apart. Áno, znamená to, že to je oddelené. And Genesis goes out of its way to show us that the seventh day is set apart. A Genesis teraz ide za tú štruktúru, ktorú doteraz používal, a hovorí nám, že tento deň je oddelený. It's totally different from all other days. Je úplne iný od tých ostatných dňoch. On that first diagram you have, na tom prvom diagrame, ktorý máme, the seventh day stands alone, all by itself. Siedmy deň je sám o sebe. It doesn't fit into that left-hand column. Teda nemôžeme ho zaradiť do toho ľavého stĺpca. It doesn't fit into the right. Ani do pravého stĺpca. In the second pattern we've been looking at. Na tú ďalšiu štruktúru, ktorú sme sa pozreli. It contains none of the elements. Vieme zase, že tento 7. deň neobsahuje žiadny z týchto 5 elementov, ktoré sú 6-krát opakované pre tie dni predtým. Because Genesis wants to underline something very important. A je to preto, že Genesis chce zdôrazniť niečo veľmi dôležité. It wants to point out what was the single most important act in the whole of God's creation. Chce zdôrazniť, ktorý bol ten najdôležitejší, ten jeden najdôležitejší akt v rámci celého stvorenia. And I've got some sad news for us. A mám pre vás zlé správy. The creation of human beings was not God's most important act. Stvorenie človeka nebolo tým najdôležitejším činom Pána Boha. Sorry about that. Je mi ľúto. The most important act in God's creation. Tým najdôležitejším činom v Božom stvorení je tým, že Pán Boh posvetí 7. deň. To je vrchol Božieho stvorenstva. A o tomto Boh rozmýšľal ešte vtedy, keď zem bola tohú a bohú. Už mal na mysli svätosť soboty. And with that we'll just as God rested on the seventh day. A tak ako Boh 7. deň odpočinul, we'll take a rest now. Tak aj my teraz na chvíľku si odpočinieme.